Sziasztok, velenaláňok! Ahojte, ja som Peťo. Ahojte, moje meno je Denisa a my sme zakladatelia Veleny. V tomto dieli by sme sa chceli venovať téme recenzie a ich pravosti. V dnešnej dobe sú e-shopy úplne bežná vec a ľudia sú zvyknutí objednávať si veci online. Viete si dokonca objednať auto z Číny v krabici. Ale prvá vec, na ktorú pri kúpe pozeráte, sú recenzie a tu sa vlastne dostávame k problému. Nie všetci predajcovia majú voči kupujúcim férový prístup a častokrát si recenzie nielen vymýšľajú, ale píšu si ich sami. U nás na Velene sa vám to ale nikdy nestane. A tu sú 3 dôvody, prečo. Za prvé, u nás na stránke nikdy nenájdete tlačidlo pridať recenziu. Za druhé, recenziu na Velene môžete napísať iba ak ste si u nás skutočne objednali. To znamená v praxi. Po pár týždňoch od vašej objednávky vám príde e-mail, ktorý vás vyzve, aby ste svoju recenziu zanechali. Ak tak urobíte, získa vaša recenzia odznak overená. Za tretie, na to, aby sme získali certifikáciu overených recenzií, platíme každý mesiac externej spoločnosti, tým pádom my sami do recenzií nevieme zasahovať ani nechceme. Preto sú recenzie na Velene vždy pravé a poznáte to aj podľa rôznych štýlov písania ich autoriek. Čiže toľko k dnešnej téme. Ak máte akékoľvek otázky, kľudne nám píšte alebo komentujte pod videom a vidíme sa na budúce v ďalšom dieli. Ahojte! Majte sa!